Záleží nám na tom, aby naše táborové leto 2026 dopadlo čo najlepšie. Preto dbáme na správny výber animátorov a vedúcich. Aj tento rok prebehlo niekoľko telefonických pohovorov, séria úvodných stretnutí a množstvo tréningových procesov, aby sa o vaše deti v táboroch Boborland starali tí najlepší. Nechýbal ani nácvik táborových choreografií pod vedením skúseného lektora. Profesionálny kurz prvej pomoci. Prebehlo stretnutie plné dôležitých informácií, postrehov, odporúčaní medzi členmi tímu. Stretnutie našich pani zdravotníčiek. Všetko to prebehlo v tímovom duchu a príjemnej atmosfére. Záleží nám na tom, aby vaše deti boli v táboroch Boborland spokojné a aby sa rozvíjali po všetkých stránkach. Tešíme sa na vás už najbližší pondelok. S láskou ATM 21.